zmizí, si teď připadám. Nikdo na mě nepromluví a tak mluvím sám. Všechno se to zkazilo a já to nespravím. Nemám šanci, když u tebe jsem nejhorší syn. Tak mlč, jak chceš. Nazdar, vítam našho špeciálneho videa za 100 odberateľov na hru FIFA 2014, moje jméno je L54. Chcem poďakovať, vás to bavia, že vlastne môžem, akože vás to pokračovať, to baví. A za 500 odberateľov bola hra GTA 5 a teraz dáme sa 100 odberateľov FIFA 14 a už to má nejaké multiplayery s Erikom, či s Andrejom, ďalšie. Bude pak po tomto vydám aj ďalšie pokračovanie Call of Duty Black Ops 2, takže ma nešíš, takže vám ďakujem a teraz si zahráme proti tým tomto a budeme hrať dva zápasy, sa rozhodol. Zapýtal aj kamarátov, za koho mám hrať a tak, a teraz prvý zápas budem hrať za Bayern Mníchov, môj obľúbený tým. Neobľúbenejší tým, tak mám povedať. A proti tomu budem hrať, mám povedali Michal, nemám hrať proti, má tam byť ešte Juventus, Chelsea a AC Milano. A my si dáme prvý Juventus, FC Juventus. A máme takú aj smiešnú paródiu na to v škole. Je tak, môžete kúknuť na Facebooku, na moje fotky, ak to tam bude, alebo to nájdete. A najlepšie páči na Juventus, že tam hrá Andrea Pirlo. To ma takom dosť prekvapilo, že tam ešte ja, že do toho týmu išiel. Ale musíme sa nastaviť všetky veci. Pretože Neuera, Boateng, Robben, Miller nebude. Dáme tam Gecio a môj najobľúbenejší hráč v tom Bayernu je Ribery a Robben. Takže môj obľúbenci, že herné nastavení nastavíme si. No takže ideme si vybrať, budeme hrať na Allianz Aréne, ale to necháme. A dáme tak nejaké tie 12. To je také najlepšie počasí. Čo? Jaj. Dáme. Dáme deštivo, nejaké sranda. Míč. Dáme táto, najradšej, až zmeníme si toto, úrobnosti. Dáme si svetová tíra, skúsim. A ja to nehrám na to, ale tak mi povedal, že mám to tak zahrať. Takže ideme na to. Takže hľadí, ako to dopadne. Tréningy. Čo? Co mám byť až gón? To ja budem rýchlejší. A možno. Bam! Co nedá? Kamar ide. Ale nechce, ja sem rád už. Tak, ideme na to. Juventus. Z komentátorského stanoviště vás zdraví Jaromír Bosák a Petr Světek. Je těžké tipovat, co můžeme od dnešního souboje čekat, protože díky hustému dešti, který nyní skrápí trávník, budou herní podmínky naprosto nevyspytatelné. Petr Bosák, Jan Hocený, Špecfesný, Jan Bosák, Neuer, Buffon bráně, Buffon, Pirlo. A to je dobrý tým Juventus. Robin, tak jdeme, jdeme na to. Je to jedno z míst, kde by si jistě přál jednou nastoupit v zápasu každý hráč. Buffon a Pirlo, kamarád. Co? Ale jdeme na to. Dobre, jdeme, hráme. Začal a míč poslali do hry hráči Bayernu. Ne, jsem dosral. Krásně, jdeme na Mandžukič. Trik, ooo, kdo se obohral? Teraz bacha. Krásne. Aká výhoda? Ja ti dám výhodu. Ejha, mal bo hral. Čisté. A ty koky. Sa zaser s tou loptou. Krásne, múr postavený. Roh, pozor. Kope Pirlo. A tam narobená. A poď, sprint. Štartuj. A Robeno sprint štartoval. Krásne, to je mašina.
A je tam! Schweinsteiger, gól! 1-0. Ha! Chabusáci. Krásna akcia drobej, narobená hráka do behu a Schweinsteiger, krásna streva. 9. minúta, Schweinsteiger. Krásne. Hej, pozor. Schweinsteiger. Hodně nebezpečný vpředu a zároveň dovede pomoci i obraně. Jeroné Boateng. Triky, krásné oplafnutí protivníka. Robenovi. Krásně Roben. Oblafol. Do běhu Schweinsteigerovi a ten pomalý. Máme, nemáme. Mario Götze. Cross. Tam Ribery mu. A teraz mu krásne zahral, vydal. Tak nevydal ten druhý, nie, tam bol, tak mu zahral obranu. Zober mu to. Boateng. Cross. Hej! Červená. Komu? Krat. A nič. Bonucci. Machizio. TVS. Pozor TVS-a. Pozor! Neuer! Je dobrý offside. A tak by som ho zachránil. Ty vole. To bola chyba na mojej strane. GC, Mario GC. Ó, krásne Robénovi, ty, ale to je malá hudka. Robéna, Ribery. A Buffon, GG, vychytalný. Ribery ho center. Na koho? Ešte, Dante. Ó, Buffon teraz. No to bola taká bomba, ty vole. Robén. A Robén, poď. Dáme tam center, komu si? Ešte dáme. Tak dáme tomuto. A to nebol center ani. Ty vole, to je šmuhy, robí, keď sa šmuhnite. No háč to, Buffon, nezdržuj. Vole. Vydal. Zar, krásne. Robén. Krásne Robén. Ty vole, a to ide. Bič. Á, to mi nevyšlo. A máme. Máme my. Jednoznačne si tým zjednává respekt u soupeře, který se mu asi bude tí spíše vyhýbat. A Samoa. Claudio Marchisio. Marchisio. Kom, dobre, Ribery. Ale bež, Mandžukič. A center, ty vole. Bolo tak tak. Pozor. Krásne, Dante s három veľkým, ak sa patrí. Gece. Chabrusáci, ja vzdávam všetkých. A to bol pred, aj ani predlhý. Akurát, akurát. Ó, oh, Buffon, ty vol, tak teraz Buffon zachránil celý Juventus, kamaride. Aj. Hej, hej, hej. Eci, eci. Krásne, krásne. Nahrávka. Ribery mu. Tam nikoho nemá, ale Ribery obohrá, tak nie obohrá. Tak obohrá. Alabovi, tam do behu jen tomu. Krásne. Či dlhý, tak dlhý. Jež máš špecialita v tom profeji, tak je to krásne center do behu dávať. Neviem, či niekto vie, ale je to moje lahutky sú. Center do behu. To má lahutka, teraz chyba, Čelínyho. Kusutehod.
od Suareza, neprehli center, nevadí. Vydal, konec potesu. V prvom potesu vyhráva Bayern Mníchov 1-0 krásnym prihrávkou Rubena a krásnym gólom Schweinsteigera. Kdy svého soupeře jasně vyhrávali a odměnou jim byl gól určující její vedení. Je ten gól, to byl ten gól. Robin, nahrávka a Schweinsteiger zavesil to. Krásně. Jdeme, druhý potaz. Juventus vykopává. Juventus. Právě začíná. Hej. Ale Mandžukić. Pozor. Lučinič. Krásne. Lám. No je ráň, kde on zahrá. Do behu. Ale nie tomu. Aba dobre. A poď. Krásne. A my som don ďal. Co moc. Jeho rychlost je obdivuhodná. Uteče téměř každému obránci, pokud dostane jenom trošku prostoru. Krásná chyba. Padačík. Je tam. Mario Götze. Krásný padáčik. Od Mario Götze. A Götze každého pálí. 2-0. To pekný cest. Bol krásný padáčik. Ping. Pekne. 2-0. Je to tam. Götze a Schweinsteiger, 5-3 minúta. Aha. Do behu. Pekne. Hej, Götze. Krásny center. Bič. Tyčka. Meine deine Schuhe, tuto Schwarz. Juj, tak teraz. No, teraz sa skoro spotil kamaride. Brvno, alebo čo to bolo, nevidel som. Jaj. Pozor. Tak som bol skoro ohrozivý. Pozor. Krásne. Krásny. Á, tam už bol. Nechává Juventus výhodu. Pozor. Neuer. Nenechal se vyvést z míry a míč má ve své moci. Pozor. Pětek spolu hráčům zavadil. Trojí vás do vlastného jde. Pozor. Pozor! Neuer, ty vole, Neuer teraz, len tak zachajnul to. Stredajú. Vučinič a čo tam neviem, kto raz nevšimol. Pozor, Neuer! O, krásne. Ach, to bola moja chyba. Trhame tlačí Juventus úplne. Pozor! Neuer! Ribery mu. A teraz utočíme my. To bola moja chyba, som mal centra opáť. Zase tomu špekuloval, ten roh. A Samon. Pepe a sa môjim dole. A není gol. Vzor. A teraz sám, je tam sám Pirlo. Ale aj ho to behne. Tak teraz len tak Müller zachránil kamaride. To bola moja chyba obrany. Som kde obrana, ale Müller krásne zachránil tú šancu. Pozor. Nie, Neuer! A kde bol Neuer? Ty vole, kde bol Neuer? Pekné, ale
Ano, no, Jira. Jo, jo, jeden gol, hráme ďalej. Vladí, hráme. Robena mi. Šprint Robena krásny. Máme jaký roh. Pokorím to rohom, mal lepší zahrať. Komu? Pozor. Unavit ho to je z hola nemožné i v téhle fázi zápasu pořišti běhá jako motorová myš. Po hráči jeho ražení jistě... Krásný center na Banju Kiča. Koho tam mám? Zajímavý center. No, nebo zajímavý, ale možná byť z toho pěkná zajímavá šanca. Tak už nebude. Protočí nechává Juventusu výhodu. Soupeř bojuje o míč. Do konce 90 minut už jim zbývá pouhých 5, na vyrovnání tady moc času není. Robin, a to je mašina. No! Lamp, aj tam! Lamp! Hej, aj vie, aj už to jasné. A už to nedá. To tam dáme páni, 3-1. Bayer spečačil toto. My sa svojali Juventusom. 87 minúta, Filip Lahm. Kapitán Bayer Michov. Čisté, ja to nechcel. Žltá Riberim. A nech sú strž viežde. Rozhodčí. Uuuu, pískame aj my. Pozor, ty vole nožničky a vedla, ty vole, tam boli nožničky. Pirlo. Mohla z toho být velmi pohledná branka. To je už jasné. Arjen Robben. Pozor. Doma, vyničí, to už vidno. Vyhraté, dámy a páni. Ratata. Čelíny. Marchizio, pozor, pozor. No je krásne. A ideme s Neuerom. Aj to tam, tuc, tuc. A páni, vyhrali sme nad Juventusom 3-1. Filip Lahm, Mario Götze a Schweinsteiger. Boli tí hráči, ktorí dali 3 góly a Lichtensteiner nám trochu pokazil radosť 76. minúte, ale sme to poistili v hlavičko chyba Lampa. To bol prvý zápas, druhý zápas nás čaká AC Milano vs Chelsea a budem hrať asi za AC Milano, asi to vyzerá tak. Alebo za Chelsea. Zahrám sa za Chelsea. Dajme si Chelsea Chubri, hodnocený hráče, Arjen Robben. Dobre, konec zápasu. Takže ideme na to. Takže teraz budeme asi hostia. Hosté. Nájdeme si... Anglická. Arena. Chelsea. Tak. A Itália. A tam to je... V sérii 1 sa mi dožej, alebo nie. Už to tam malo Milano. Milano. Domáci. Dáme si domáci a im dáme hosté. Tam je domáci. Tak, ideme na to. Ideme na to. Dáme si zase toto vedení týmu, pozrieme, aké tam sú, to je dobrá súdka či nie. Čech, Ivanovič, Kali, Terry, Cole, Rani, Lamparanta, Hanzar, Oskar, Eto a Torres tam nie je už, či aj na stredačky Torres, Oskar, you don't play, takto, to mi stačí. Dobre, ideme, ešte hrne nastavenie zase.
a máš svoju třídu, náhodný výber, San Siro, podzim, tam je jaro, v noci teraz ideme hrať. Tak, jasno, východy žiadne, Adidas tam dáme, tak to už ho, OK, tak ideme na to, play. Tak, tréning, bum, tak. Ja som sa našiel odpravený tam, čo bol ten, ak sa pozrieť ten multiplayer s Ondrejom. Tak tam, čo by museli skôr aj skončiť, lebo som mal problémy s kamerou, ale už to je v pohode. Takže by som vám vedeli, prečo to bolo dlhšie. A teraz mi chýbajú krásne, dáme ešte, chceme trafiť, že jeden posledný roh, aby som mal splnil to tréning. Vyššie mier, vyššie. Vyššie, ja to nedám. No to je to mohlo ísť aj. Nie. No. Je tam. Som vyhral tréning. No, vyhral. Yes. Ideme na to. Tak. Milan. Veraz už Chelsea. Môžem sadiť ho Chelsea. Čo je len zapata? Dobre taký Milan, chcem pozrieť. Už si pamätám, nechám pozrieť súpisky, aké sú. Ramirez. Na okam súpisku. Rozhodčí, Nemecko. Na okam súpisky, tak. Abate. Kde je on? Balotelli Tamara! Kamaride! Balotelli! Tak ideme na to! Balotelli. Dnes chýba, ale mám pár to môžem využiť. To je pomalne koroben. Krásne obohral. Rád Lampard. Aha, blokovaná strela. A pekná akcia. Oho, teraz mi nevyšlo bohratie. Pozor, De Jonga. Čech. Cole. A dobré, to už prihovalo, ako môže byť celkom. Hazard! Tio, to bak neviem, kde bola tá obsáta, takže to mohol byť z toho gól, keby zblokoval to hráč. Eto. Lampard. U nerozhodca. Debil kretem. Červenom. Blokovaná. Pet. Lampard. Ramirez. Tak toto bol základ, dámy a páni. Chelsea, Lampard, center. Na Terryho, a Terry bol dosť ďaleko, ale ešte môže Torres tam zakopnúť tú loptu. Ale, aby ja to dobre chytal. Tam bol Terryho center, ale ten nahral Niangovi. Pozor, a tam je úplne voľný El Shaarawy, ale Čech, ale vše je dobre. Pekne, krásne. Bol zlý center, a na Balotelliho, krásne ma obohral. Aj teraz, ale teraz to pozor. Dobre. Nepresný vykopnutie lopty, ale už je v pohode. Či? Á, dobre už. Krásna prihrávka, ty vole, to má špecializátor, aj sa krás.
Ale čo tam ty chceš? Bič! Ty vole, videli ste to? Dovi pekný gól, moja krásna akcia, nevyušil som to. Tak toto, dámy a páni, bola aj naša šanca. Lampard to dondil. Vzor. Bacha na Balotelliho, krásne. Krásne obohratie Balotelliho. John Mata. Krásne po John Mata. Či nie? Tak asi nie. A máme ten out. Komu hodíme? Eto v šanci! Frknul obránci. Jeho rýchlosť je jeho hlavní zbraň. Aj, to bolo nepresné. Pozor! Bránit, kdykoliv může nastartovat svoje turbo a nechat obránce daleko za sebou. O, je ten tvrd sprintuje. Prostor v centru. Vynikající centr. Obránce na tuž panikazil, ale nakonec se mu daří. Pozor. Terry, výborne Terry, ale nezobral lobku. Takže do polovične, ale ty vole. On to pozoberte. Pozor. A krásna obrana. Je to. Máme, my, je to má. Máme my, rýchlo. Krásna spolupráca. Ty vole, trom nožničky ďalšie v tomto dieli. Ale aký offside, je to ste rozhodčí slepý, jak tágo. Jak slepý náboj more. Pána rozhodčího. To ví, že jo. Tomu veríme, to bolo také easy, že to poserá z toho, ty vole. Pozor. Cool. Krásne. Ale joj. Ideme strieľať, sa rozhodol, že ideme koho si vystrieľať, lebo trochu mi tá obrana mi trochu vadí. Dáme tohto Ivanoviča preč. A dáme tam Davida Luisa. Takže ideme na to. A čo tu som dostal? Som nevšimol ani. Dostal žltú. Eto dostal žltú. Černá opica dostala čierna. Žltú. Takže nič proti černým, ani proti Eto. Eto vy! Ty vole! Uff! Teraz si odfrkol. Kamaríde. Tak teraz mi dali zabrať, hoši. Oh, hazard! Kde kopal? Hazard! Ty žebrák jeden, nevieš kopať, či čo? Ty vole, tyčka, Čech. Zmrt. Pozor! Komu, ty vole, komu? Zdravo teraz ksík nejakého náhradníka. AC Milana. Ty vole, poď! To je krásna akcia, ale nevyšla. Kamaríde. Torres. No pri počasie, prdeli. 0-0, ale som mal krásne šance. Mal som aj tyčku a žltú kartu, ale mal som tiež dobré šance. To bola pekná šanca. To brvno, ty kokos. Aj toto bolo pekné. Nie, to nebolo. Ktoré to bolo tam z toho... Tu zvolia... Toto bolo pekné. Toto! Bola šanca, more. Nevadí, ideme ďalej. Rozehráva druhých 45 minút, práve začalo. No. A ideme v prchu a ideme hrať. Máme pondiel.
krásne je to vy. Krásna. Ale je to zabrzdil moc. Hej! Červená penálta do Vidopo. Kamaríde. A toto nič? To je hajzel ten Nemec. Rozhočí. A kde je Mato, že je pomalé. Ja mám ako aut. No, no to víš, že jo. Zákrok obrany proti rozjíždějící se akci, výborná hra odzadu. Sorry, co to si mám? Sorry, co se ospravedlňuji, prepáčte, prepáčte, nebyl na schvál. Viděl jsem už i... Já jsem se budu vypnout, takže prepáčte. Ty vole. Kamaríde. Matovi, krásne, krásne. Center. Komu? Tyš! Motherfucker. Tak toto je zápas už, ty duračka v zápase. A teraz na mňa. Komu? Tá tyška vám bude ešte lutovať podľa mňa. A vám bude ešte mrzeť. Hráči vymyslí. Běž. To je robím, to je pomalé. To je pomalé, máme aut. A čo tam tu chuť dávaš, máme my? De Jong a Montari. Tak poď to si, nie? Jaký offside? V offside som stál tým zmrt v červenom tričku. S vlaječkou si tam mávaš, jak nejakého, jak na 1. mája, ty vole. On tam máva, jak 1. mája, vravím, že offside, ty vole. No čo na ty chceš? Ty vole, Luis teraz sa ma sklamal. S három, ako pizza. Ale nie, on je bodi, on je dobrý hráč. Bitch! My? Čo sa tam mávaš tou žltou vlaječkou, ako červená? Mačerino. Ty vole, to bude presná prihrávka, kamar, ide bíč, a je tam! Lampard. Bíči sis, krásne. Je to gól, 1-0, pre Chelsea. Krásny gól. 71. minúta. Frank Lampard. A máme čas už. Obohráme ho krásne. Komu? Komu? Motherfucker gentleman. Oma. Krásny center, ale na nikoho. Sprint. A je po akcii. Juan Mata. Tam je voľný hráč. A nie toho. Ej to! My to mohli už poistiť. Hop! Ty! On nevie. Tá ty vieš, ktoré sa trafí bránu. Aj, to je zove. To mám 23. Poli tam ide aj nejaký Poli. Nočerino ide pre Poli tam prišiel. Asi by som povedal, že ako Adriano Poli. Alebo to nikto ešte nevie. Čisté. Ha! To víš, jo. To víš. Amo. Bola asi chyba, ktorú môže využiť, nemôže využiť, offside. Ty vole, Terry, ty vyzeráš, ten vyzerá lepšie než ja. Ale čo, poradu si slepý, jak ten druhý.
Môžem povedať ruku s tým rozhodcom, čo mi dal šutnú. Komu som nahrával, neviem komu. Môžem tak ďalší, koho to chytím možno, ani koho to nechytilo. Oh my god! Tak to bude červená. David Luiz, tak toto bolo záver, že... Ty vole, tak to bolo tvrdé. I'm sorry. Tak toto bolo moc červená, kamaríde. Toto bolo moc. Oh, a do muru, Torres! Ty vole, Torres! Aj tam, Torres padáči po druhýkrát! Poď sa, 90 minúta, Fernando Torres, gole sa patrí, padáčik. Krásne, Fernando Torres. Chyba El Shaarawy po domúru, ktorá vyštartoval, krásny gol. 2-0, dámy a páni, koniec. Fernando Torres ho poistil. A ešte môže aj Ramirez. Si ho pohral? Tak v ňom bude gólus. Čech! Pohľad na Čecha! Nedá to! To je čapták. Chelsea vyhráva. Čech, ty maniak. To je dá páni. Prvý dá páni vyhrali 3-1 nad Juventusom s Bayernom. Teraz 2-0 nad Milanom v Chelsea. Torres a Lampard boli tí strelci. A sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte dislike, dajte koment, dajte si odber a ešte raz vám poďakujem tých 100 odberateľov, som strašne ráda. Akorát môžete sa tešiť na ďalší diel, bude Call of Duty Black Ops 2, vždycky 8 alebo 7 diel si pamätám. A bude aj ďalší multiplayer, takže raz vám ďakujem. A hlavne vám to páčilo, podľa vám bol dobrý zápas, dobré šance boli, takže vidíme sa na budúce. Čau. Mocengi Maria 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 Maria The father gentleman